Koho? Michal Davida. Kto vydal viac debutových albumov? Miroš Birka alebo Karel Gott? Čo myslíte? Karel Gott je zaslúžilý umelec, takže odtiaľ potiaľ jeho pesničky mám rád. Áno. No, koľko tak vydal tých debutových albumov? Čo myslíte? To asi bolo veľa toho. Ja mám, teraz kupujem, čo vychádza teraz každý mesiac, pesničku od neho. Ja furt od neho beriem, napríklad všetky pesničky sa mi od neho páči. Vy než dávate mikrofón. Zaspievať viete? Viete zaspievať? Nie, chovajte sa slušne. Rečuje, hovoríme, hej. Ale ja vás musím počuť do toho mikrofónu. Ja zaslúžim umelec, to si ho vážim aj s ním. Niektoré pesničky sa mi páčia. Nie všetky sa páčia, ktoré nie sú džvilské, ktoré sú slušné, pekné. Viete aj zaspievať trošku? Nie, ja neviem zaspievať. Chovajte sa slušne, je leto, je teplo, nachádzame sa v jakom datume. Dneska, jaký je datum dneska? Vy mi poveste, aký je datum. Bo aj mudrý z chyby, hej? Takže aký je datum? 24. No tak uhádla ste správne. A toto tak po meste chodíš furt? A vyrovnaj sa trošku, bo si rozkročená. Vymenujte 3 ľubovoľné samohlásky. Dávate mi veľmi ťažkú otázku, ale pre takého, čo je retardovaná osobnosť. Ale ja chcem, aby slnko svietilo, aby bolo čisto a zreparovaný odpad. Toto sa mi páči. Takže keď je čisto, je všade dobre. Čistota, to je základ zdravia. A čo ďalej potrebujete, pani Čokanová? Čo ďalej? Vymenujte 3 ľubovoľné samohlásky.